Keď ste PN, vaša výplata sa v prvých dňoch prepadne skoro na štvrtinu. Poďme si ukázať presné čísla. Ako zamestnanec máte nárok na PN-ku automaticky. Hneď od prvého dňa nástupu do práce nemusíte čakať žiadnu minimálnu dobu poistenia. Ak ste dobrovoľne nemocensky poistená osoba, živnostník, platí, aby ste v posledných 2 rokoch boli nemocensky poistení aspoň 270 dní. Za prvé 3 dní dostanete 25% denného zárobku a od 4. dňa sa to zvýši na 55%. Prvých 14 dní platí zamestnávateľ, od 15. dňa sociálna poisťovňa. Maximálne môže nemocenské pre rok 2026 výjsť na 1653 až 1709 eur mesačne. Živnostník, ktorý si platí len minimálne odvody, dostane za celý mesiac PN približne len 367 eur, teda len okolo 12 eur na deň. Výška dávky totiž vždy závisí od toho, z akého základu si platíte odvody. Priemerná dĺžka PN-ky je 40 dní. Stačila by vám nemocenská na pokrytie vašich výdavkov? Na fintypy.esk si v kalkulačke poistných sum za pár sekúnd vypočítate, koľko peňazí by vám počas PN chýbalo. A ak chcete vedieť, koľko stojí takéto krytie, bezplatne si vyžiadajte cenovú mapu. Nečakajte, kým vás choroba prekvapí. Zistite ešte dnes, či je váš príjem naozaj chránený.